Dobrý večer. Slovenská futbalová rozprávka v kvalifikácii Eura 2016 pokračuje. Víťaznú jeseň Kozákovcov neznehodnotilo ani Macedónsko. Po výhre 2-0 budú naši zimovať bez straty bodu na čele C skupiny. Klube sa trápi, ale včera bol znamenitý. Adam Nemec zabudol na všetko zlé a aj vďaka svojmu druhému reprezentačnému gólu patril medzi najlepších na ihrisku. Naši priznávajú, že to nebol najoslnivejší výkon. Najmä v druhom polčase sme si duel skomplikovali, ale šťastie bolo opäť na našej strane. Aj naši rivali v boji o priamy postup Španielsko a Ukrajina prežili včera víťazný večer. Svojim súperom Bielorusku a Luxembursku nadelili po 3 góly. Kráľmi E skupiny sú zatiaľ 100% Angličania. Hráči Albionu v dueli so Slovinskom víťazne oslavili 100. zápasové jubileum Wayna Rooneyho. Hokejová extraliga dnes pokračovala 5 stretnutiami 23. kola. Prípravu Martinčanov na duel proti Popradu narušila správa, že útočník Milan Kolena mal v sobotu ráno vážnu autonehodu. Mužstvo trénera Jaroslava Tereka teda bojovalo proti Kamzíkom aj za kapitána slovenskej 20-ky na poslednom svetovom šampionáte. Banská Bystrica pricestovala do Košíc vystúžená o niekoľkých hráčov Slovana a po víťazstve 9-3 nad Piešťanmi chcela konečne v tejto sezóne s Košičanmi zabodovať. Bratislavský Slovan sa v KHL trápi s koncovkou. V posledných 4 súbojoch strelil z hry iba 2 góly. Prekliatie neprelomil ani v prvom stretnutí ďalšieho trojzápasového výjazdu za súpermi a v Helsinkách prehral s Jokeritom 1-2. V 12 zápasoch zámorskej NHL sa predstavilo 5 slovenských hokejistov, z nich bodoval iba Andrej Mesároš. Obranca Buffala sa jednou asistenciou podieľal na presvedčivom domácom víťazstve Sabres nad Torontom 6-2. Vysnívané tenisové finále v Londýne sa nekonalo. Srb Novak Djokovic zvíťazil bez boja a získal 4. titul na turnaji majstrov. Švajčiar Roger Federer totiž nenastúpil pre zranenie chrbta. Úvodný slalom novej sezóny Svetového pohára alpských lyžiarov vo fínskom Levi sa nášmu Adamovi Žampovi nevydaril podľa jeho predstav. Druhú jazdu pokazil a napokon ho klasifikovali na poslednom 28. mieste. Naši kulturisti nedosiahli na majstrovstvách sveta v Brazílii na medailu. Peter Tatarka v kategórii do 95 kg obsadil 5. miesto. Miroslav Škadra bol v 70-ke 10. a Jan Soták skončil v kategórii do 75 kg 12. Toľko dnešný športový prehľad. Vďaka za pozornosť a príjemný večer.